Horváta, už si mu tam zbieha aj Loviniuk, ktorý teda bude v poriadku. Dobrý center Loviniuka, 2-1! Byť veľmi dôležitá v zápasoch. Na 15 minútovka v rámci druhého dejstva za nami. Pohronie môže byť aktívne smerom dopredu. Zakombinoval s Loviniukom a Pohronie sa môže dostať dopredu. Loviniuk vráti loptu Kudžabimu. Kudžabiho center do pokutového územia. Lopta prešla až na Havrilenka. Loviniuk. Jeho úlohy v tíme sú nielen medzi troma žrďami, ale aj iné, tak povediac mimo trávnikové. Možnosť Pohronia, dobrý center, Loviniuk to vracia do ohňa, je vyrovnané! Usman Kudžabi a jeho druhý gól v tejto sezóne. Smerom dopredu Hidara. Kombinácia s Kudžabím. Kudžabi si dobre loptu zakryl chrbtom k bráne. Prenáša ťažisko dopredu. Toto je zaujímavá možnosť, ktorá sa rysuje pre hostí. Kudžabi posúva Horvátovi, ten si vo vnútri pokutového blízko a hre ponechal voľný priebeh. Opäť tam bol hostujúci hráč dohratý. Kudžabiho dobrá lopta na Horváta, pri ňom nákop na Kudžabiho, ten dokázal predĺžiť a Horník. Teraz možnosť pre Masaryka, pri ňom Loviniukom a Horvátom. No a teraz šanca na rýchly break pre Pohronie. Kudžabi štartuje svoje motory. Kudžabi tam má Masaryka aj Okela. Kudžabiho prihrávka do pokutového územia. Rehák nebol práve presvedčivý. Sa vysunú spoluhráčov, napokon to vyšlo. Pekná prihrávka na Kudžabiho. Kudžabi chcel ešte na sebe. Prihrávka vyskýnutá Horvátom. Dobre zakročil v defenzíve aj Havrilenko. Masaryk. Určite skvelými destináciami na to, ako sa dostať ďalej. Nepresná rozohrávka hostí. Šilhard pekne vysúva spoluhráča Kudžabi. Teraz už Richtera prekoná. 10. minúta tohto stretnutia. Bude znamenať... Kudžabi, otvára sa priestor na pravej strane, tam už si zbieha Okel. Na dvakrát na Kadleca. Pohronie hrá zatiaľ veľmi rozumne v tomto zápase a čo sa domáci pripravovali asi v ročníku 2021-2022. Bilancia bola jednoznačne lepšia pre Zlaté Moravce, 3 víťazstva a iba 1 víťazstvo. Center. Vysoká lopta, nedorozumenie v defenzíve Prešova, môžu to trestať domáci a bude... Novičkový súboj s Teplanom. Pohronie nemalo stranu na bránu v druhom polčase. Teraz sa to môže... No to nebol dobrý nákop. Zachytáva ho v strede pola Okunola, ale následne bol odzbrojený a hráči Pohronia... Nejak však dokázal prihrávkou nájsť vpredu Kudžabiho. Kudžabi sa srdna to pasuje s dvojicou domácich hráčov. Drží loptu na kopačkách. Plán preskočil ideálne, ale nie na opačnej strane. Manzemko, číslom 17, Kujabi je sám v strede pola. Výborný Usman Kujabi a jeho manévre. A rovnako tak aj krytie lopty. Podanie tohto hráča vytvoril... Kudžabi dobre si loptu pokryl. S Pečarkom úspešnejší. Masaryk sa predral do pokutového územia, vylepšil pozíciu. Ďalšia šanca. Pohronie vyhráva 2-0 zásluhou Usmana Kudžabiho. Stav bez gólových 0-0. Žiline sa už podarilo skórovať, ale bolo to z offsideovej pozície. A pozor, teraz môže ísť dopredu Andy Masaryk. Po tretíkrát, minimálne po tretíkrát v tomto zápase, čo sa dostalo s loptou pre 16 súpera. Na zrazu sa nakoniec rozhodlo, že sa vráti späť pred vlastnú bránu. Medzi tým ale šanca pre hostiu. Kudžabi. Ten sa obtočil okolo súpera, stále Kudžabi. Jeho prihrávka na Horváta. Kombinovala krátko. Nazad na trávniku, stratil loptu, zobral mu ju. Najmä mesiac september Petr Žalčanom vyšiel plus záver augusta.